Juniorský šampionát už klepe na dvere a kedy inokedy je lepší čas na toto video ako práve teraz. Tento turnaj je dosť špecifický, hráčom sa podarí si na ňom zahrať väčšinou dvakrát, niekedy sú to samozrejme výnimky, ale väčší počet ako 3 až 4 krát je veľmi neobvyklý. Najvyššie ide o fázu života, kedy hráč ešte len štartuje svoju profesionálnu kariéru na top úrovni a tak je rado sa na neho pozerať. Dnes si predstavíme 25 hráčov, ktorí sa zapísali do histórie ako tí najlepší na juniorskom šampionáte. Ešte pred začiatkom upozorním, že ide o rebríček od TSN, ktorý len nedávno vyšiel a tak ma napadlo si o ňom spraviť video. Skúsim ho zbytočne nenatiahovať a skrátiť ho, niekto nie je až také dlhé. Nezabudni ale ešte na odber so zvončekom, aby si už nepremeškal žiadne nové video. Poďme sa už do toho pustiť. 25. miesto, Michail Tatarinov 1984 až 86. Nastúpil až na troch turnajoch a viedol si každým rokom lepšie. Na šampionáte odohral 19 zápasov a podarilo sa mu nazbierať 12 kanadských bodov, čo je na obráncu veľmi slušné. Hlavný úspech bol však ten, že z krajinou vybojoval dvakrát zlato. 24. miesto Filip Forsberg 2012 až 2014. 26-ročný švedský krídelník absolvoval taktiež 4 šampionáty, dva z toho aj ako kapitán mužstva. V drese troch koruniek sa stal majstrom sveta a za 19 zápasov strelil 7 gólov a prihral na ďalších 11. Na poslednom turnaji sa stal neužitočnejším hráčom. 23. miesto Patrice Bergeron 2005 Predstavil sa síce iba na jednom turnaji, avšak išlo o veľmi podarený ročník, s ktorým zakončil šampionát so zlatom. V šiestich zápasoch si pripísal až 14 kanadských bodov a stal sa najužitočnejším hráčom. 22. miesto Zach Parize 2003 až 4 Taktiež majster sveta a taktiež najužitočnejší hráč turnaja, rok pred Bergeronom. Za 13 zápasov strelil 9 gólov a pripísal si aj 10 asistencií. 21. miesto Manny Legacy 1993 Prvý golman v rebríčku, ktorý sa zúčastnil iba na jedinom šampionate. Svoj tým dovedol k zlatu a za 6 zápasov inkasoval priemerne 1,67 gólu na zápas. 20. miesto Esa Kanen 1983 až 85. Legendárny fínsky útočník nazbieral 36 kanadských bodov za 21 zápasov, titul do svojej krajiny sa mu však nepodarilo priviesť a musel si vystačiť so striebrom. Vynahradil si to však piatimi Stanley Cupmi. 19. miesto John Tavares 2008 až 9. Kanadský líder vybojoval na každom turnaji zlato a na tom poslednom sa stal najužitočnejším hráčom. Za 13 duelov nazbieral 20 bodov. 18. miesto Jaromir Jagr 1990. Legendárna 68. sa predstavila iba na jednom šampionate, avšak stalo to za to. Ešte vtedy s Československom vybojoval bronz a za 7 zápasov si pripísal až fantastických 18 bodov. 17. Miesto Evgeni Belošejkín 1984 až 86. Aj napriek draftu si VHL nikdy nezahral, avšak na šampionatoch bol so svojím tímom úspešný. Stal sa dvojnásobným majstrom sveta a odchytal 16 zápasov. 16. Miesto Evgeni Kuznecov. 2010 až 12. 20 zápasov, 12 gólov a 14 asistenci. Takto vyzerajú štatistiky ruského centra z juniorského šampionátu, z si odviezol zlato a strebro. 15. miesto Rejo Ruotsalainen 1977 až 80. Fínske obránca nastúpil počas 4 šampionátov do 24 duelov a podarilo sa mu nazbierať 21 kanadských bodov, z toho posledného si odniesol striebornú medailu. 14. miesto Ryan Ellis 2009 až 11. Zúčastnil sa troch turnajov a na tom poslednom dokonca s prišitým cečkom na drese. Za 19 zápasov nazbieral 25 kanadských bodov a okrem titulu majstra sveta sa stal z neho aj dvojnásobný držiteľ striebra. 13. miesto Vladimír Rúžička 1981 až 83. Ďalší český zástupca, ktorý ešte v tej dobe reprezentoval Československo. Najlepší ročník zažil práve ten posledný a spolu odohral na turnaji 19 zápasov, strelil až 25 gólov a na ďalších 9 prihral. Domov si odniesol dvakrát striebro. 12. miesto, Kerry Price, 2007. Opäť kanadský brankár, ktorého sme mohli vidieť iba raz na juniorskom šampionáte. Za 6 zápasov si ale pripísal úspešnosť za krokov vyše 96% a priemerne inkasoval 1,14 gólu na zápas. A ako brankár sa v tomto prípade stal najužitočnejším hráčom, pretože svojim výkonom dopomohol k titulu. 11. miesto Alex Ovečkin 2003 až 5. Ruský zabijak odohral na turnajoch 18 zápasov a aj 18 krát rozvonil sieť za bránkarovým súperom. Okrem toho si ešte pripísal 7 asistenci a stal sa majstrom sveta. 10. miesto Alexander Mogilny 1987 až 89. Ďalší rúst teda ešte v drese sovietskeho zväzu nazbieral za 20 zápasov 35 bodov. Toto práve krídlo dopomohlo k jednému zlatu a strebru. 9. miesto Erik Lindros 1990 až 92. Ďalšia legendárne meno sa ukázalo v plnej kráse aj na šampionáte. Z prvých dvoch turnajov odišiel so zlatom a ten tretí absolvoval ako kapitán, tam však nezískal žiadny vzácny Za 21 zápasov si pripísal celkom 31 bodov, za 12 gólov a 19 asistencií. U 8. miesto Robert Reichel, 1988 až 90. Rodak z Mostu sa ukázal v plnej kráse v poradí na jeho treťom turnaji, kde získal až 21 bodov. Spolu odohral 21 zápasov so ziskom 40 kanadských bodov. 7. miesto Vladimír Krutov 1979 až 80 Lave Krídlo sa zúčastnilo dvoch turnajov a na každom skončil ako najproduktívnejší hráč. Nied divu, že potom výkone prispel k dvom titulom, v 11 zápasoch strel 15 gólov a pripísal si 11 asistencií. 6. Miesto: Markus Neslund 1992 až 93. Najmä druhý ročník stál za to. Švedský útočník si prežil na oboch turnajoch prehru vo finále o titul majstra sveta a tak si musel dvojnásobne vystačiť so striebrom. Nastúpil do 14 duelov a získal až 44 kanadských bodov. 5. Miesto: Jordan Eberly. 2009 až 10. Sme už vo finálovej peťke a nesmie tu chýbať ani tento kanadský krydelník. Na prvom turnaji získal s týmom zlato a na tom druhom mu to už vo finále bohužiaľ nevyšlo. Malá náplast prišla v podobe ocenenia za najužitočnejšieho hráča. Za 12 zápasov nazbieral 26 bodov. 4. miesto, Vejn Grécky, 1978. Zostávame v Kanade a pokiaľ ste čakali práve na toto meno v tomto rebríčku, nesklamem vás. The Great One sa zúčastnil iba jedného šampionátu. V šiestich zápasoch nastrelal 8 gólov, na 9 prihral a stal sa najproduktívnejším hráčom turnaja, aj keď so spoluhráčmi vybojoval iba bronz. Tretie miesto, Viačeslav Fetizov, 1977 až 78. Ruský obránca získal so sovietským zväzom dva tituly majstra sveta a k nim dopomohol okrem defezívnym skvelým výkonom aj 15 bodmi. Druhé miesto Pavel Bure 1989 až 91. Zostaneme v sovietskom zväze a tentokrát to je známy útočník. Na každom šampionáte presiahol 10 bodovú produktivitu a svojimi výkonmi sa dostal až na druhého historicky najlepšieho hráča juniorského šampionátu odohral 21 zápasov, strelil 27 gólov a pripísal si 12 asistencií. Prvé miesto Peter Forsberg 1992 až 93. A máme tu toho najlepšieho, ktorého sme mali možnosť vidieť na šampionáte. Z oboch turnajov si síce odniesol porážku z finále, ale to, čo predviedol na druhom podujatí, je naozaj šialené. V 7 zápasoch nazbieral neuveriteľných 31 kanadských bodov za 7 gólov a 24 asistenci. A asi nemá ani zmysel hovoriť, či sa stal najproduktívnejším hráčom turnaja. Tak a to je záver videa. Pokiaľ sa vám páčilo, nezabudni na like a uvidíme tak tvoju odozvu. Ak to vydržal až do konca videa, mu prezradím, že najbližšiu sobotu bude špeciálne video, pretože náš kanál bude oslovovať 1 rok. To už je teraz naozaj odo mňa všetko, počujeme sa pri ďalšom videu. Čauko!